Predstavujeme dva nové produkty ekosystému Ultima, Turbo Trading Pack plus Turbo Contract. Kombinácia týchto produktov vám umožňuje získavať profit pomocou obchodného bota U-Trading a zároveň v dvoch púloch likvidity, v novom Turbo púle a v Ultima púle. Aby ste mohli začať získavať profit, je potrebné prejsť dvoma etapami. Kúpiť Turbo Trading Pack na platforme U-Trading alebo DeFi-U a uzavrieť Turbo Split kontrakt na platforme DeFi-U za USDT so zmrazením Ultima. Pozrime sa na každý produkt. Turbo Trading Pack je váš jednotný vstupný bod, ktorý vám otvára prístup ku kľúčovým možnostiam ekosystému Ultima. Balík obsahuje Trading Performance pre U-Trading bot, aby ste získavali automatický profit v USDT. Turbo Split Promo Limit, licencia Limit, ktorá vám otvára prístup k spusteniu splittingu v novom Turbo púle uzavretím kontraktu na DeFi-U. Po zakúpení Turbo Trading Pack môžete prejsť na DeFi-U a uzavrieť Turbo Split kontrakt a zaplatiť ho v USDT so zmrazením Ultima na 3 roky. Takýto spôsob platby vám prináša ďalšie výhody. Zmrazenie Ultima vo výške X2 z hodnoty kontraktu v Ultima púle. Možnosť už po 24 hodinách nárokovať si prvé odmeny z Ultima púlu. ULucky, tokeny na účasť v žrebovaniach na platforme ULucky. Unergy na výhodné transakcie v ekosystéme Ultima. Kľúčovou vlastnosťou Turbo Minter Split kontraktov je, že tokeny Turbo Minter Split sa nepripisujú hneď, ale pripisujú sa počas 360 dní rovnakými podielmi. Prvá výplata splitov prebehne 1. marca 2026. Krok 1. Kúpa Turbo Trading Promo Pack. Prejdite na web U-Trading a prihláste sa. Posuňte stránku nižšie. Na karte Turbo Trading Promo Pack nájdete dostupné balíky. Vyberte si balík, ktorý vám vyhovuje a kliknite na Kúpa. Otvorí sa okno s výberom spôsobu platby. Momentálne je dostupná platba v USDT TRC20. Vyberte spôsob platby USDT TRC20, kliknite na Prijať všetko a potom kliknite na Kúpiť. Otvorí sa platobné okno s QR kódom. Odošlite presne uvedenú sumu na uvedenú adresu, ručne alebo naskenovaním QR kódu v mobilnej peňaženke. Keď sa transakcia spracuje, zobrazí sa správa o úspešnej platbe. Platobnú transakciu si budete môcť pozrieť v časti menu Transakcie. Krok 2. Kúpa kontraktu Turbo Minter Split na DeFi-U. Po zaplatení prejdite na DeFi-U. Na dashboarde vo widgete Turbo Minter Split License Usage uvidíte zmenené hodnoty Turbo limitu. Ak chcete kúpiť kontrakt, posuňte stránku nižšie a vyberte kartu Turbo Minter Split Promo Contracts. Promo balíky kontraktov obsahujú zvýšené množstvo tokenov Turbo Minter Split, ako aj tokeny Unergy a ULucky. Ich množstvo je uvedené na karte kontraktu. Vyberte kontrakt a kliknite na Kúpa. Otvorí sa okno, v ktorom je potrebné zvoliť spôsob platby. K dispozícii je iba platba v USDT so zmrazením Ultima. Pri tomto spôsobe sa Ultima zmrazí vo výške krát 2 zo sumy platby za kontrakt. Vyberte spôsob platby v USDT so zmrazením Ultima na 3 roky. Potvrďte, že súhlasíte s podmienkami, zaškrtnite políčko a kliknite na Nákup. V ďalšom kroku je potrebné uviesť adresu vašej Ultima peňaženky, na ktorú si po 3 rokoch budete môcť vybrať coiny Ultima. Upozornenie. Je povolené použiť iba vašu osobnú peňaženku v sieti Ultima Chain, ku ktorej máte plný prístup. Ak uvediete burzovú adresu, nebudete si môcť vybrať rozmrazené mince. Jednu adresu na rozmrazenie je možné uviesť najviac 100 ráz. Nie je dovolené používať peňaženky tretích osôb. Vložte adresu svojej peňaženky, zaškrtnite príslušné políčko a kliknite na Potvrdiť. Dôležité. Po zaplatení produktu sa vynuluje vek všetkých Ultima, ktoré boli v tejto peňaženke už predtým zmrazené.
Následne sa otvorí stránka, kde bude uvedená suma v USDT a adresa, na ktorú je potrebné odoslať transakciu. Adresa bude dostupná aj vo forme QR kódu. Odošlite potrebnú sumu na uvedenú peňaženku. Posielajte, prosím, presnú sumu, ktorú vidíte na obrazovke a nezabudnite zohľadniť sieťový poplatok. Počkajte na oznámenie o úspešnej platbe. Hotovo. Úspešne ste si zakúpili balík Turbo Split Contract. I hneď po zaplatení vám budú pripísané tokeny ULAKY a UEnergy. Transakciu o pripísaní si môžete pozrieť v Block Exploreri. Suma v Ultima, odoslaná na zmrazenie, sa zobrazí v tej peňaženke, ktorú ste uviedli na rozmrazenie. Zmrazená bude suma, ktorá je dvojnásobkom ceny balíka kontraktov. Po 3 rokoch si budete môcť zmrazenú sumu vybrať späť. Zmrazená Ultima vám dáva právo zapojiť sa do Ultima Poolu, pričom prvú odmenu z neho si budete môcť vyžiadať vo svojej peňaženke už po 24 hodinách. Teraz sa vráťte na dashboard. Tam uvidíte, že limity licencie sa na vašom dashboarde aktualizovali. Hodnota dostupného limitu vo widgete Turbo Minter Split License Usage sa znížila. Teraz si vysvetlíme, čo je Turbo Minter Split a ako sa budú pripisovať tokeny Turbo Minter Split. Turbo Split je token Turbo Poolu. Vlastníctvo tohto tokenu umožňuje žiadať odmeny v Ultima pomocou technológie splittingu. Kľúčový rozdiel Turbo Minter Split oproti iným splitom je v tom, že pri kúpe balíka kontraktov nedostanete tokeny naraz v celej sume. Pripisovanie prebieha denne rovnakými podielmi počas 360 dní. Prvá výplata príde 1. marca 2026. Stav výplat si môžete pozrieť kliknutím na Zobraziť detaily vo widgete Denná suma mintingu Daily Minting Amount vo svojom osobnom účte. Po kliknutí na Zobraziť detaily sa otvorí zoznam vašich kontraktov. Na karte každého kontraktu uvidíte názov kontraktu, číslo objednávky, počet tokenov Turbo Split, ktoré sa pripisujú za deň, percento získaných tokenov z celkovej sumy tokenov Turbo Minter Split v balíku, celkový počet tokenov Turbo Minter Split v balíku. Ak chcete vidieť podrobnú štatistiku po dňoch, kliknite na Zobraziť progres. V otvorenom okne si budete môcť pozrieť všetky pripísania počas 360 dní. Aby ste mohli začať získavať odmeny z Turbo Poolu, je potrebné vyviesť tokeny Turbo Split do vašej peňaženky. Výber tokenov bude dostupný od 1. marca 2026. Prajeme vám úspešnú prácu s produktmi Ultima a vysoký profit. Ak budete mať otázky, obráťte sa na podporu. Radi vám pomôžeme.